Vy sa tedy modlíte takto. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo ak vy odpustíte ľuďom ich previnenia, aj vám odpustí váš nebeský Otec. Ale ak vy neodpustíte ľuďom, ani vám váš nebeský Otec neodpustí vaše previnenia. Milí priatelia, dovolte mi na začiatku tohoto kalendárneho roku, na začiatku roku 2024 nás pozvať. Pozvať k modlitbe, pozvať nášmu nebeskému Otcovi. 8-ročný chlapec raz povedal, podobnosť veková s mojim synom je čisto náhodná. Môj otec dokáže všetko. Vylezie na najvyšší vrch, prepláva najvyšší oceán, vedel by pilotovať aj to najväčšie lietadlo, porazí aj toho najnebezpečnejšieho tigra. Jediná škoda je, že väčšinou iba vynáša smeti. Nie je nič zle na tom, keď ockovia vynášajú smeti, myslím, že ich majú vynášať a majú robiť mnoho ďalších vecí, avšak do istej miery to je taká skúsenosť, ktorú naše deti často majú. Keď sú malé, myslia si, že ich ocko zvládne všetko. Potom príde jeden taký veľmi jedinečný moment, ani nie tak pre to dieťa, ako pre toho otca, keď zrazu to dieťa zistí, že jeho otec nevie všetko. A toto je obdobie, mimochodom teraz už áno, o mojom synovi. On to teraz zisťuje. Je viac vecí, ktoré on vie urobiť lepšie. A najprv ku mne prichádzal s takým nadšením, s takou vášňou. Tato, ja to viem urobiť lepšie. A dnes už tak máve rukou nado mnou, pretože vie, že je viac vecí, poskladať kocku, všeličo, vie urobiť môj syn lepšie. Potom prichádza obdobie puberty, tínedžerské roky. A často ako deti si myslíme o svojich rodičoch, myslíme si o svojom otcovi, ten vlastne nič nevie. A potom prejde ešte nejaký čas a pozeráme sa na svojich rodičov, pozeráme sa na svojich otcov a hovoríme si, wow, koľko vedeli, čo sme my ani len netušili. Všetkých nás tu dnes ráno spája jedna vec. Mali sme otca. Niektorí z vás máte tú výsadu, že ešte stále máte ocka. Ešte je tu medzi nami. Pre ostatných z nás tu už naši otcovia nie sú. Niekedy v našom živote ockovia boli úžasní, inokedy ste nemali ocka, akého by ste chceli, akého by ste si priali. Niekedy náš otec opustil skôr, ako by to malo byť, a veľmi to bolí. Dnes, na začiatku tohoto roku, mi dovolte pozvať nás k jedinému, dokonalému Otcovi, k nášmu nebeskému Otcovi. Modlitba Otče náš, ktorú Pán Ježiš učil svojich učedníkov, bola súčasťou jeho kázne, alebo rozprávania na hore. Môžeme o nej čítať v Matúšovi v 5., 6., 7. kapitole. Pán Ježiš tu rozpráva o živote a v jednom momente prichádzajú za ním učeníci a prosia ho, hovoria mu, Pane, nauč nás modliť sa. Učeníci to tento raz dali veľmi dobre. Neprosili Pána Ježiša, aby ich naučil robiť zázraky, neprosili ho o mnohé ďalšie zaujímavé veci, ktoré pri Ježišovi mohli vidieť, ale prišli za ním a povedali, Pane, nauč nás modliť sa. A vtedy to prišlo. Pre nás dnes niečo veľmi bežné, avšak na ten moment a v tom čase niečo veľmi radikálne. Pán Ježiš začal modlitbu a začal ju týmito slovami. Otče náš, ktorý si na nebesiach. Dnes ráno zostaneme
pri tejto časti modlitby Pánovej, modlitby, ktorú bežne nazývame, familiárne nazývame Otče náš, asi všetci ju vieme naspamäť, modlitby, ktorú sa modlíme doslova, alebo modlitby, ktorú sa modlíme tak, ako bola myslená, so svojím širokým obsahom. Keď Pán Ježiš tam bol so svojimi učedníkmi a začal takto, povedal im, vy sa modlite k Bohu, k všemohúcemu Bohu takto. Náš Otče, ktorý si v nebesiach. Tak to naozaj bolo šokujúce. Nazvať niekoho otcom znamená veľmi blízky, pokrvný vzťah. A preto to bolo veľmi prekvapujúce. Žiadne iné náboženstvá dodnes a ani vtedy niečo takéto nepoznali. V existujúcich náboženstvách sa nemodlili ľudia k nebeskému Otcovi, k Otcovi. Modlili sa k božstvám. Tak ak len veľmi krátko sa vrátime do toho času a pozrieme si to, čo bolo bežné vtedy, teda grécka mytológia, tak nepoznal, ten panteón, množstvo tých bohov, nepoznalo Boha Otca. Bol tam Zeus a ten bol otec bohov, avšak bol ľuďom veľmi vzdialený. Nikto nikdy sa nemodlil k Zeusovi ako k otcovi. Opak, Prometeus, jeden z bohov, raz keď videl, že ľudia potrebujú oheň, podľa gréckej mytológie, tak im dal oheň. A Zeus, otec bohov, sa nahneval. A hovorí Prometeovi, a vy, ktorí ste maturovali tento rok, tak možno to viete povedať oveľa lepšie, ale v podstate je nahnevaný na Prometea a potrestá ho, lebo pomohol ľuďom. Toto bolo prostredie, do ktorého sa Pán Ježiš modlí modlitbu Otče náš. Prometeus, ktorý pomohol ľuďom, je pokarhaný otcom bohov Zeusom a je potrestaný tak, že je prikovaný na Kaukaze a orol, prepáčte za explicitnosť tejto gréckej mytológie, orol prichádza a každý deň mu spečene ujedá jeden kúsok. Nebeský Otče, Otče náš, toto bolo revolučné. Toto bolo niečo, čo nebolo známe vtedy a nie je dodnes prirodzené a bežné v iných náboženstvách. Modliť sa k Bohu ako k Otcovi. V samotnej starej zmluve, keď bol Pán Boh oslovovaný, tak bol oslovovaný menami, ktoré sme spievali. A mimochodom všetkým tým, čo dnes ráno hovorím, nehovorím to, že sa nemáme modliť Bože náš, že sa nemáme modliť Pane Ježiši Kriste. To nehovorím, hovorím len. A pozývam nás k modlitbe, ktorú Pán Ježiš učil svojich učeníkov. Teda aj v starej zmluve a ľudia, ako sa modlili k Bohu, tak sa modlili k Bohu El Shaddai, Boh všemohúci. Nazývali Boha mnohými ďalšími menami opäť, tak ako sme to dnes ráno spievali a dobre bolo, že sme to spievali. Báli sa doslova vysloviť meno Božie a preto vypúšťali samohlásky a dodnes nevieme, ako v skutočnosti Boh Jahve naozaj znel, pretože to bolo tak sveté, že si to nedovolili ani len vysvetliť. Preto v hebrejčine často Boh je nazývaný aj pojmom Hášem. Teda hovorí sa o ňom ako o mene. Meno. Ak stará zmluva spomína Boha ako otca, tak ho spomína len ako otca národa. Otca Božieho ľudu. A to v tom ponímaní, ako by sme dnes metaforicky povedali, že niekto je otcom myšlienky. Alebo máte vytvorenú, vyformovanú, krásnu hlinenú nádobu a poviete, otcom je ten, kto formoval tú nádobu. Pán Ježiš však je uprostred svojich učeníkov a hovorí im niečo, čo ešte raz je šokujúce, je prekvapivé. Nebolo dovtedy a viac menej nie je dodnes. Pozýva učeníkov, aby sa modlili Otče náš, ktorý si v nebesiach. V Jánovi, v 5. kapitole, verše 17 a 18, nám dávajú trošku lepší vhľad do toho, že čo to vlastne znamenalo. Ježiš im povedal, píše sa tu, môj otec pracuje doteraz a ja pracujem. Preto sa Židia ešte väčšmi usilovali zabiť ho.
Lebo nie len, že rušil sobotu, ale aj Boha nazýval svojim otcom a robil sa rovným Bohu. Toto nám dáva vhľad do toho, a ako to vnímali ľudia vtedy. Pán Ježiš opakovane nazýval Boha otcom. 165 krát v Novej zmluve nájdeme, že hovorí o Bohu ako o otcovi. A toto bol jeden z tých príbehov, jeden z tých príkladov, keď sa pozerá do neba a hovorí, môj otec pracuje doteraz a ja pracujem. A Židov to nahnevalo, myslím tých nábožných Židov, tých, ktorí hľadali Boha, tých, ktorí chceli spoznať Boha. Nahnevali sa, pretože to považovali za bohorovné rúhanie sa. Tak, ako je to tam napísané. Usilovali sa zabiť ho, lebo Boha nazýval svojim otcom. Robil sa rovný Bohu. Toto bolo nepriateľné. Toto bolo niečo, čo si nevedeli predstaviť. Pán Ježiš však nazýval Boha otcom a pozýva nás, aby sme to robili rovnako. Mimochodom, viete, kedy to tak neurobil? Možno si spomínate na jeho modlitbu na kríži, keď pohľadne k nebu a pýta sa, Bože môj, prečo si ma opustil? To bol ten moment, keď niesol previnenia všetkých nás. To bol ten moment, keď niesol hriech každého z nás. A akoby za nás, z tej našej perspektívy človeka, sa modlí modlitbu, Bože môj, prečo si ma opustil? A hneď neskôr, za krátku chvíľu, potom ako zomrie, už mení to, ako oslovuje Boha a hovorí, Otče môj, do tvojho náručia, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Galacký nám dáva ešte väčšie svetlo do toho, k čomu sme vlastne pozvaní. Čo je radikálnosť, čo je šokujúce a čo je tak zároveň inkluzívne pozývajúce v tom, keď nás písmo volá, aby sme sa modlili k Bohu Otče náš. Slovo Božie tam hovorí, ale keď prišla plnosť času, Boh poslal svojho syna narodeného zo ženy, narodeného pod zákonom, aby vykúpil tých, ktorí sú pod zákonom a aby sme dostali synovstvo. A keď ste synmi, poslal nám Boh do srdc ducha svojho syna, ktorý volá v nás Abba, Otče. Písmo nám tu ukazuje, ako je toto možné. Ako je možné, že sme pozvaní k tomu, aby sme Boha nazývali svojim otcom. A hovorí nám, že sme dostali synovstvo, alebo iné preklady hovoria, v Ježišovi Kristovi sme boli adoptovaní za Božích synov a dcéry. A preto sme pozvaní k tomu šokujúcemu osloveniu nášho Boha. A preto sme pozvaní k tomu, aby sme sa modlili Otče náš. Niečo dovtedy neznáme, niečo dnes v iných náboženstvách neznáme. Otče náš. Za krátku chvíľu, dúfam neskôr, ako skončí táto kázeň, dobehne veľa detí z besiedky. Viem si predstaviť, že mnohé z nich povedia oci, alebo tato, tatino. A keby to znelo zrovna od všetkých, nevidel som, koľko ich išlo, 40-50 detí, ktoré tu nie sú, ako by hovorili táto, tatino, oci, otec. Iba dve by spôsobili, že by som sa otočil. Iba dve z nich by to povedali a pre mňa by to znamenalo veľmi veľa a ja by som vedel, že to je pre mňa. Sú to moje deti. Raz v nebi to budú 3, lebo jedno nás už predišlo. Ale len 2 z toho davu môžu povedať mne, otec. Teraz otázka. Viete si predstaviť, ako by z tých 2 tu teraz mohlo byť viac? Dobre, nehovorte. Ale viete si predstaviť. Ešte by sa nám narodiť mohlo dieťa. Ešte nemám vegani ako Abraham. To by asi šlo. Alebo by sme mohli urobiť niečo, čo robia mnohé rodiny a mne je to veľmi srdcu blízke, vzácne a vzdávam úctu všetkým tým, ktorí to robia, mohli by sme si adoptovať dieťa. Zrazu by sa tie deti, ktoré ma takto môžu osloviť 2, mohlo by ich byť 3, mohlo by ich byť
viac, koľkokoľvek by sme ich adoptovali. Boh nemá žiadne obmedzenia v pozvaní k tomu, aby sme boli adoptovaní. Aby sme prijali to, čo tu Pán Ježiš Kristus zjavuje, keď hovorí: modlite sa takto, Otče náš. Toto pozvanie, tieto dvere sú otvorené, ale zároveň mi dovolte krátku vsúvku. Myslím si, že v kresťanstve 21. storočia často nepochopenie tohoto nás vytvára zmätok. Volaj, ako sa nám to tak stalo, že sme si zdomácnili všetky tieto modlitby, oslovenia Boha. Často, keď Boha oslovujeme, tak je to vlastne len nadávka. Keď si buchneme prstom po kladive, tak povieme meno Pána Ježiša, alebo povieme Bože. Modlitbu Otče náš pozná takmer každý, aj nekresťan. A máme pocit istej familiárnosti, kde nám uniká hlboká podstata tohoto. Otče náš je pozvanie pre všetkých, ktorí prijali otvorenú náruč nebeského Boha k adopcii, k tomu, aby boli synmi a dcérami Božími. Boh počuje modlitbu každého človeka, ktorý ho hľadá v zmysle toho, ako aj Pán Ježiš vykrikol na kríži: Bože môj, Bože môj. Táto modlitba je legitímna a volať na Boha je skvelé. Jeden z mojich najlepších priateľov sa obrátil tak, a viackrát som vám to hovoril, takže mnohí to viete, ale jeden z mojich priateľov, ktorý bol ateista, hovoril o sebe, že je ateista, prišiel raz za mňou a povedal mi: no, ukáž mi Boha, dokáž mi Boha. Hovorím, to nepôjde. A to jediné, čo som mu poradil, je, že vieš čo, Boh je k úprimným úprimne. A toto nie je recept, lebo to nie je úplne dobré, ale zafungovalo. Ja som mu povedal: vieš čo, lahni si večer dnes do postele a povedz Bohu: Bože, ak si, tak ťa chcem spoznať a prosím ťa, ukáž sa mi. On si lahol, povedal túto modlitbu a potom mu napadlo, že už niekoľko týždňov má stratený pas. Vtedy býval v garzonke a prehľadal ju celú. Prosto, viete, garzonku prevratiť hore-dole nie je až tak ťažké. Prehľadal ju celú, vedel, že pas je stratený. A tak pridal k tej modlitbe a hovorí: Bože, ak si, tak nech nájdem ten pas. O 2 týždne mi prišiel a začal rozprávať tento príbeh a ja si hovorím: čo si mu to poradil, Pašo? A bol som rád, keď príbeh dopovedal. Ako sa pomodlil túto modlitbu, na druhý deň ráno vstal a pozrel sa na stôl. V tom čase ešte monitory boli také veľké a mali taký podstavec gulatý. A z nejakého dôvodu mu napadlo, že pozrie sa pod ten podstavec. To bolo jediné miesto, ktoré neupratal. Zdvihol podstavec s monitorom a tam bol pas. Pre neho to bol prvý krok k spoznaniu Boha ako Otca. Boh počuje modlitbu každého, avšak volá nás k tomu, aby sme prijali to pozvanie, ktoré Ježiš dal učedníkom, aby sme prijali tú cestu, ktorou je Ježiš Kristus a aby sme sa mohli modliť túto modlitbu Otče náš, ktorá je pre všetkých. Dostali sme teda synovstvo. Ľudia sú dodnes pozývaní k tomuto synovstvu. Avšak potrebujeme prejsť, vstúpiť, prijať to pozvanie, reagovať na neho. Nazývame to znovuzrodením, nazývame to obrátením, nazývame to momentom, keď vyznávame svoje hriechy. Hovoríme: Pane Ježiši, ďakujeme ti za to, čo si nám a pre nás urobil. Keď z toho miesta, kde sme možno len volali do temného neba, dúfajúc, že Boh je, veriac, že Boh je, a hovorili sme: Bože, Bože, k pozvaniu, kde sme zažili prijatie, odpustenie hriechov. A naša modlitba Bože, Bože sa môže zmeniť na modlitbu Otče náš. Aký je tvoj vzťah k Bohu? Je kľúčové pri tom, ako sa modlíme túto modlitbu Otče náš aj na začiatku tohoto roka. J.I. Packer vo svojej knihe Poznanie Boha, ktorú vám celkom doporučujem, hovorí nasledovné. Ak chcete vedieť, ako niekto rozumie kresťanstvu, pozrite sa na to, aké je jeho vnímanie toho, že je dieťa Božie a Boh je jeho otec. Ak toto nie je hlavnou motiváciou jeho uctievania, modlitby a celkového pohľadu na život, znamená to, že nerozumie kresťanstvu veľmi dobre. Otec
je kresťanské meno Boha. Pán Ježiš nás volá, aby sme sa modlili. A ešte o tom budeme počuť tento mesiac. A volá nás, aby sme sa modlili Otče náš. Dovolte mi pozvať vás k 3 krátkym pohľadom toho, čo všetko to môže znamenať, lebo to znamená oveľa viac. A zostaňme pri tom obraze otca, ktorý miluje svoje deti, otca, ktorý chce, aby jeho deti rástli, aby boli také, ako sme my dospeli, takí, ako sme my, a potom v tom našom, samozrejme, prirodzenom pozemskom chceme, aby naše deti nás prerástli. Ako je to však s deťmi? Potrebujeme výchovu. Slovo výchova a priori v našom slovníku má v sebe takú konotáciu niečoho, čo nechceme vychovávať, to mi netreba, poradím si sám, nepotrebujem to. Avšak výchova je niečo, čo zúfalo všetci potrebujeme. Naše deti to potrebujú. Keby sme ich nevychovávali, keby sme sa nestarali o to, aby rástli zdravo, tak všetky 5 alebo 2 až 5 ročné deti sa chcú stále len hrať. Celý ich život je hra. Poď sa so mnou hrať. Všetky 5 až 10, asi hovorím len našu skúsenosť, vy máte možno inú, by jedli len čokoládu a sladké. Mimochodom, viete, ako deti charizmatických rodičov si pýtajú čokoládu? Mami, v mene Pánovom ti prikazujem, daj mi čokoládu teraz. 10 až 20 ročné deti by možno stále boli na mobile, na sociálnych sieťach. Prosto keby sme ostali len ako deti, bolo by to veľmi nedobré pre našu dospelosť. Takisto Pán Boh, ako náš Otec, nás nenecháva takých, ako sme. Prijíma nás a z toho prehlásenia do hmly a neistoty, Bože, ak si, Bože, prosím, pomôž, Bože, kde si, nás volá k tomu, aby sme sa modlili modlitbu Otče náš, kde príjmeme to, že nás pozval, že nás adoptoval, vezme nás, príjme nás takých, akí sme, môžeme byť akokoľvek zafúlaní, môžeme byť akokoľvek poznačení tým, čo náš život priniesol, príjma nás. Bez výhrady, bez čohokoľvek. Avšak má nás až veľmi rád na to, aby nás nechal takými, akí sme. Otec nás vychováva. A písmo nám v Efežanom 5. kapitole hovorí, napodobňujte teda Boha ako milované deti. Jedno z prikázaní cti svojho otca a matku rozumieme v tom, čo znamená pre náš bežný každodenný život a niekedy nerozumieme a potrebujeme porozumieť viac. Avšak ctiť Boha je svojím spôsobom nám je nápomocné uvedomiť si, ako ctíme našich rodičov. Ako ctiť nebeského Otca. Najviac ho ctíme tak, že sa na neho čo najviac podobáme. Boh Otec nás vychováva a pozýva nás k niečomu, čo je nadchýnajúce, čo stojí za to, čo niekedy uprostred našich životných príbehov samozrejme nie je ľahké a chce to vieru, chce to nasadenie. Pozýva nás k tomu, aby sme ho napodobňovali. Niekto sa ťa spýta niekedy aj tento rok, čo robíš? Napodobňujem Boha. Povedzme to často. Viete, čo je dobré na napodobňovaní? Nemusíte to hneď dať. Keď niečo napodobňujete, niekedy to tak aj vyzerá. Veľmi málo, kedy ideme niečo napodobniť a urobíme to napoprvé tak, ako to robil ten niekto pred nami. Biblia nás pozýva. Hovoriac o Otcovi, ktorý nás vychováva k tomu, aby sme robili niečo nadchýnajúce, niečo odvážne, niečo trúfalé. Napodobňujme Boha. Buďme ako On. Ctíme ho tak, že sa budeme podobať viac a viac na Neho. Otče náš nebeský Otec nás vychováva. To druhé, a toto nie sú konečné 3 body toho, čo znamená modliť sa modlitbu Otče náš. Otec nám dáva rodinu. Jeden z najzabudnutejších faktov, ktorý sme si možno uvedomili alebo všimli na modlitbe Otče náš,
je, že sa nemodlíme Otče môj. Všimli ste si to niekedy? Otče náš. V Novej zmluve je 87 krát spomenuté niečo takéhoto charakteru. Jeden s druhým. Jeden pre druhého. Milovať budete jeden druhého. Povzbudzujte sa navzájom. Často ten slovenský preklad hovorí navzájom. V Otcovi dostávame aj rodinu. Je to vzťah s Otcom a získavame súrodencov. Biblia hovorí, podľa toho všetci spoznajú, že ste moji učeníci, ak budete mať lásku jeden s druhým. Otec, náš dobrý Otec, nás vychováva, náš dobrý Otec nám dáva rodinu. A to posledné, čo chcem zdôrazniť dnes ráno, náš nebeský Otec nás vedie našim životom. Máme Otca, ktorý je v nebesiach. Máme Otca, ktorý má všetky zdroje neba. Ak sa ešte raz vrátim dnes ráno k gréckej mytológii, tá práve kontrastuje s tým. Hovorí o bohoch, ktorí sú nad rôznymi oblastiami, o bohoch, ktorí sú nad horami, o bohoch, ktorí sú nad dolinami, o bohoch, ktorí sú nad riekami. Avšak písmo nám ukazuje, že náš nebeský Otec je jeden a je nad všetkým. Žalmista to krásne vyjadruje. Hovorí, náš Boh je na nebesiach a všetko robí podľa svojej vôle. Ich modly sú striebro a zlato, dielo ľudských rúk. Majú ústa, ale nehovoria. Majú oči, ale nevidia. Majú uši, ale nepočujú. Majú nosy, ale nečuchajú. Majú ruky, ale nehmatajú. Majú nohy, ale nechodia. Z hrdla hláska nevydajú. Náš Boh, Otče náš, ktorý si v nebesiach. Náš Boh, ktorý je na nebesiach, je zvrchovaný a koná. A v kontraste s modlami, v kontraste modly sú, alebo modlou je všetko to, na čo sa spoliehame viac ako na Boha. Čo mu dávame väčšiu prioritu ako Bohu. A Biblia hovorí, všetky tieto modly majú ústa, nehovoria a tak ďalej, ide ten zoznam. Ak si ho znegujeme, tak zároveň kľudne a odvážne môžeme povedať, náš Boh je ten, ktorý má ústa a hovorí. Aj tento rok veríte v Boha, oslovujeme nebeského Otca, ktorý má ústa a hovorí. Koľkokrát v roku si položíme otázku, Bože, prečo mlčíš? Boh hovorí. Máme Otca, ktorý má uši a počuje. Máme Otca, ktorý má nos a cíti. Máme Boha, ktorý má ruky a koná. Má nohy a prichádza do našich životných situácií. Ako to je opakovane zaznamenané v Božom slove. Otče náš, ktorý si v nebesiach. Poprosím chváluspevovú skupinu, aby sa pridala ku mne. Izaiáš v 6. kapitole do komplexity toho kontextu, čo Izaiáš 6. kapitola popisuje, hovorí zaujímavú vec. Hovorí, videl som Pána sedieť na vysokom a vznešenom tróne. Okraje jeho rúcha naplňali zem. Otče náš, ktorý si v nebesiach. Na jednej strane náš Otec je v nebesiach. Na vysokom a vznešenom tróne, kde nič z toho, čo rujnuje náš život v tomto svete, nemá moc. V vysokom a vznešenom tróne sedí náš Otec. Zároveň však je to náš Otec. Okraje jeho rúcha, jeho prítomnosť, čo rúcho reprezentuje, jeho pomazanie, čo rúcho reprezentuje, je tu, teraz a medzi nami. Otče náš, ktorý si v nebesiach. Postaňme, prosím. Poďme sa pomodliť túto modlitbu.
skôr ako nás budem ďalej viesť v modlitbe. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď Tvoja vôľa, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo ak vy odpustíte ľuďom ich previnenia, aj vám odpustí váš nebeský Otec. Ale ak vy neodpustíte ľuďom, ani váš nebeský Otec neodpustí vám. Takmer všetky Pavlové listy začínajú pozdravom a požehnaním, ktoré vám chcem požehnať. Je tak krátke a predsa tak silné. Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca. Vzácni priatelia, aj na začiatku tohoto roka mi dovolte pozvať všetkých nás. V prvom rade k tomu, aby sme vedeli povedať nášmu Bohu Otče náš. Ak tu je niekto, kto veľa už tu chodí, alebo niekde chodí, možno opačne si tu poprvýkrát a voláš na Boha z tej perspektívy Bože môj, pomôž, prečo si ma opustil, kde si? Dovol nám dnes ťa pozvať k tomu, aby si mohol Boha nazvať svojim Otcom. Toto pozvanie je pre všetkých a to, čo potrebujeme urobiť, je prejsť tou cestou. Cestou je Pán Ježiš Kristus, ktorý sa stal našim spasiteľom, komu vyznávame svoje hriechy a zároveň Pánom, ktorý je cestou k nebeskému Otcovi. Ak je tu niekto, ľudia, myslím to vážne, ak si to nikdy neurobil, ak Boha nazývaš, prepáčte za tento výraz, len Bohom, lebo dobre je, keď sa modlíme, Bože, dobre je, keď vidíme Jeho veľkosť, spievame o Jeho veľkosti, ale ak si mu ešte nikdy nemohol povedať Otec, lebo si neprijal Pána Ježiša Krista, ktorý je cestou k tomu, aby Boh mohol byť tvojim a mojim Otcom, tak prídi aj počas tejto piesni, ktorú budeme spievať sem dopredu, budeme sa modliť s tebou. Môžeš to urobiť dnes. Nepotrebuješ to odkladať, urob to dnes. Zároveň, a to je to posledné, čo chcem urobiť dnes ráno. Ak ste tu a chcete zvolať na nebeského Otca, v súvislosti s čímkoľvek, čo je vo vašom živote, prosím teraz, ako sa budem modliť túto modlitbu, len zdvihni ruku. Urob to pre Boha, nerob to pre mňa, nerob to pre nikoho okolo, ale chcem nás viesť k modlitbe, k nášmu nebeskému Otcovi. Ak je niečo, čo potrebuješ povedať svojmu Otcovi, zdvihni svoju ruku a zároveň mu to hovor. Môže to byť čokoľvek v tom aspekte tých vecí, ktoré obsahuje modlitba Pánova. Nebeský Otec je tu a teraz. Okraj jeho rúcha sa dotýka zeme a zároveň je Bohom, ktorý je v nebi a má všetkú moc. Oče náš drahý, ktorý si v nebesiach, v tvojom vzácnom mene Otca sa modlíme ku tebe a prosím, aby tvoja milosť, tvoj pokoj, tvoje vedenie, tvoje požehnanie, tvoje východisko, tvoja cesta pre náš život prišla aj tento rok. Všade tam, kde budeme, všetko to, čo robíme. Otče náš, vychovávaj nás, urob nás viac a viac podobným tebe. Otče náš, prosím, obohať nás cez rodinu, ktorej sme súčasťou. Otče náš, modlíme sa, aby si nás viedol našim životom, požehnal, pomazal, dal silu prejsť všetkými vecami, ktoré nás v tomto novom roku čakajú. Pane, ty si na nebesiach. Pane, ty si na vysokom a vznešenom tróne, ale zároveň sa dotýkaš našej životnej situácie. Žehnám tvoju prítomnosť, žehnám tvoj prielom, žehnám obrovskú moc vychádzajúcu z modlitby Otče náš, ktorý si v nebesiach. Ameň.